Volám sa Vicky Marková, vyštudovala som japončinu na Univerzite Komenského, kde som aj 13 rokov pracovala, a do Your Choice som prišla pred 2 rokmi. Na učení ma baví to, že stretávam rôznych ľudí a dozviem sa od nich rôzne veci, nad ktorými by som sa možno inak ani nezamyslela. Môžem im sprostredkovať to, čo o angličtine viem. A za najťažšie považujem to, že musím presvedčiť ľudí, že musia zodpovednosť za štúdium prevziať sami. Práca na hodine nestačí často. Študenti prichádzajúci do Your Choice patria do rôznych vekových kategórií, majú rôznu úroveň angličtiny, ale všetko sú to veľmi milí a usilovní ľudia. Ak sú vnútorne motivovaní, tak je to úplne skvelé. No ak majú vnútornú motiváciu, to znamená, že sa túžia naučiť niečo nové, čo im prinesie v živote nové skúsenosti, lepšiu prácu, možnosť cestovať, tak je to ideálne. Niekedy sú trošku donútení k štúdiu, ale aj to môže fungovať, pokiaľ vidia dobré výsledky. V minulom roku, v októbri, som mala možnosť stráviť týždeň na Malte s mojou skvelou kolegyňou Andreou. Prežili sme nezabudnutelný týždeň, nielen vďaka výbornému vyučovaniu, ale tiež prostrediu, ktoré spája všetko. More, zábavu, teplo. A od tohto momentu som uvažovala nad tým, ako podobné zážitky sprostredkovať aj našim študentom. A chcela by som ich vyzvať, aby hľadali viac informácií na našej stránke, prípadne na našom Facebooku o jazykovej škole na Malte, kde im ponúkame rôzne pobyty pre rôzne vekové kategórie a rôzne úrovne angličtiny. Pobyt na Malte určite stojí za vyskúšanie. Som vaša možno budúca lektorka Vicky Marková a pozývam vás do Your Choice buď na kurz angličtiny, alebo pre viac informácií o ďalších našich službách a o pobytoch v jazykovej škole na Malte.